Príchod dieťatka do rodiny vás často môže trochu ohromiť. Cieľom tohto videa je pomôcť vám vytvoriť pre novorodenca bezpečné prostredie. Tu sú 3 jednoduché kroky, ktoré pomôžu vaše bábätko ochrániť. Bezpečnejší spánok, správne zaobchádzanie a vytvorenie bezpečného prostredia. V prvom rade zaistite bezpečný spánok. Bábätko položte na chrbát, na voľné, rovné miesto na spanie, na pevný a nepremokavý matrac. Dbajte na telesnú teplotu bábätka a vyhnite sa prehriatiu organizmu. Odstráňte ťažké prikryvky a hračky a prvých 6 mesiacov nechajte bábätko spať v spoločnej miestnosti s vami. Vytvorte mu bezpečné prostredie pre spánok aj pre prípad, že práve nie ste s ním doma. Zabezpečte nefajčiarske prostredie. Ak plánujete spať spoločne s bábätkom v jednej posteli, dbajte na bezpečnosť. Takýto prístup sa neodporúča, ak jeden z dospelých fajčí, konzumuje alkohol, berie lieky, alebo ak sa bábätko narodilo predčasne, pred 37. týždňom, či váži menej ako 2,5 kg. Organizácia Lullaby Trust ponúka užitočné rady pre zaistenie bezpečného spánku. Teraz si povieme, ako s bábätkom správne zaobchádzať. Je prirodzené, že novorodenci plačú a niekedy môže byť ich nadmerný plač stresujúci. V takom prípade sa najprv pokúste sami upokojiť. Pomaly sa zhlboka nadýchnite a napočítajte do 10, až potom bábätko zoberte na ruky. Tu často pomôžu upokojujúce metódy ako kolísanie bábätka, tiché spievanie alebo sa s nimi prechádzajte. A nakoniec vytvorte pre vaše bábätko bezpečné prostredie. Vždy na dieťatko dozerajte a nechávajte ho samé len v bezpečnom prostredí, ako je Mojžišov košík, detská postielka alebo na podlahe. Nedávajte ho na vyvýšené miesta, ako je sedačka alebo kuchynská linka. Kúpanie je často zábava, no bábätko majte vždy na dosah ruky a nikdy ho nenechávajte bez dozoru, ani na kúpacej sedačke, keďže tá nepatrí k bezpečnostným pomôckam. Ak máte doma zvieratá, hlavne psov, k dieťatku ich púšťajte pomaly a vždy pod dozorom. Nikdy ich nenechávajte spolu samých, ani keď svojmu domácemu zvieraťu dôverujete. Akékoľvek nebezpečné predmety držte mimo dosahu. Organizácia na prevenciu detských úrazov ponúka podrobné rady, ako udržať bábätká a deti v bezpečnom prostredí vo vašom domove, vrátane pokynov, ako znížiť riziko utopenia, zadusenia či bežných úrazov. Dodržiavaním týchto krokov pomáhate vytvoriť láskyplné a bezpečné prostredie, v ktorom sa bude vášmu dieťatku dariť. Pre ďalšie tipy a rady navštívte našu webovú stránku a poradenstvo a dodatočnú podporu ponúka aj váš lokálny Family Hub.